Hra života a ako ju hrať. Od Florence Scovel Shinn, 2. kapitola, Zákon prosperity. Jedno z najväčších posolstiev dané ľudstvu prostredníctvom Biblie je, že Boh je zásobou človeka a že človek môže prostredníctvom svojho hovoreného slova uvoľniť všetko, čo mu patrí božským právom. Musí však dokonale dôverovať svojmu hovorenému slovu. Izaiáš povedal: moje slovo sa ku mne nevráti ako prázdne, ale vykoná to, kam bude poslané. Teraz vieme, že slová a myšlienky sú obrovskou vibračnou silou, ktorá neustále formuje ľudské telo a všetky záležitosti. Prišla za mnou žena vo veľkej núdzi a povedala, že 15. v mesiaci ju budú žalovať o $3000. Nevedela, ako získať peniaze a bola zúfala. Povedala som jej, že Boh je jej zásobou a že pre každý dopyt existuje ponuka. Tak som to povedala. Poďakovala som sa za to, že žena dostane $3000 v správnom čase správnym spôsobom. Povedala som jej, že musí mať dokonalú vieru a konať podľa svojej dokonalej viery. Prišiel 15. deň, ale žiadne peniaze sa nezrealizovali. Zavolala mi na telefón a spýtala sa, čo má robiť. Odpovedala som: je sobota, takže vás dnes nebudú žalovať. Vašou úlohou je konať bohato a tým ukázať dokonalú vieru, že to do pondelka dostanete. Požiadala ma, aby sme išli spolu na obed, aby si zachovala odvahu. Keď som sa k nej pripojila v reštaurácii, povedala som: nie je čas šetriť. Objednajte si drahý obed, správajte sa, ako by ste už dostali tých $3000. Všetko, o čo budete v modlitbe prosiť s vierou, dostanete. Musíte konať, ako keby ste to už dostali. Nasledovné ráno mi zavolala na telefón a požiadala ma, aby som s ňou zostala počas dňa. Povedala som: nie. Ste božsky chránená a Boh nikdy nie je neskoro. Večer zavolala znova a bola veľmi potešená a povedala: moja drahá, stal sa zázrak. Dnes ráno som sedela vo svojej izbe, keď zazvonil zvonček, povedala som slúžke: nikoho nepúšťaj dnu. Slúžka sa však pozrela von oknom a povedala: to je tvoj bratranec s dlhou bielou bradou. Tak som povedala: zavolaj ho naspäť. Chcela by som ho vidieť. Práve zachádzal za roh, keď začul hlas slúžky a vrátil sa. Rozprávali sme sa asi hodinu a práve keď odchádzal, povedal: ach, mimochodom, ako sú na tom tvoje financie? Povedala som mu, že potrebujem peniaze. A on povedal: prečo, moja drahá, dám ti $3000 prvý deň v mesiaci. Nechcela som mu hovoriť, že ma budú žalovať. Čo mám robiť? Dostanem to až prvý deň v mesiaci. A musím to mať zajtra. Povedala som: budeme pokračovať v liečení. Povedala som jej: Duch Svätý nikdy nie je neskoro. Ďakujem, že dostala peniaze v správny čas. Nasledujúce ráno jej zavolala sestrenica a povedala: príď dnes ráno do mojej kancelárie a dám ti peniaze. V to popoludne mala v banke na účte $3000 a vypisovala šeky tak rýchlo, ako sa jej len dalo. Ak niekto žiada o úspech a pripravuje sa na neúspech, dostane situáciu, na ktorú sa pripravil. Napríklad: prišiel za mnou muž, ktorý ma požiadal, aby som povedala, že určitý dlh bude vymazaný. Zistila som, že trávi čas s plánovaním toho, čo tomu mužovi povie, keď nezaplatí účet. Čím neutralizoval moje slova. Mal sa vidieť, ako spláca dlh. V Biblii máme o tom nádhernú ilustráciu týkajúcu sa 3 kráľov, ktorí boli na púšti bez vody pre svojich mužov a kone. Radili sa s prorokom Elizeom, ktorý im dal toto úžasné posolstvo. Toto hovorí Boh: neuvidíte vietor ani neuvidíte dážď, ale urobte toto údolie plné priekop. Človek sa musí pripraviť na vec, o ktorú požiadal, aj keď potom nie je v dohľade ani najmenší náznak. Napríklad: žena hľadala byt počas roka, keď bol v New Yorku veľký nedostatok bytov. Bolo to považované za takmer nemožné a jej priatelia ju ľutovali a povedali: nie je to až také hrozné. Dáš si nábytok do úschovne a ubytuješ sa v hoteli. Odpovedala: nemusíte ma ľutovať. Ja som super žena a ja ten byt dostanem. Povedala slová: nekonečný duch, otvor cestu pre ten správny byt.
Vedela, že pre každý dopyt existuje ponuka a že je nepodmienená. Pracuje na duchovnej úrovni a že byť s Bohom je byť v prevahe. Uvažovala o kúpe nových prikrývok, keď ju pokúšala nepriaznivá myšlienka, ktorá navrhovala: nekupuj prikrývky, možno predsa nedostanem ten byt a nebudem mať pre ne využitie. Pohotovo si sama odpovedala: vykopem si priekopy tým, že kúpim prikrývky. Pripravila sa teda na byt. Správala sa, ako by ho už mala. Jeden byt našla zázračným spôsobom a dostala ho, hoci bol oň viac ako 200 000 žiadateľov. Prikrývky ukázali aktívnu vieru. Netreba dodávať, že priekopy, ktoré na púšti vykopali 3 králi, boli zasypané. Dostať sa do duchovného rozmachu vecí nie je pre priemerného človeka ľahká záležitosť. Nepriaznivé myšlienky, pochybnosti a strachu vychádzajú z podvedomia. Je to doslova armáda nepriateľov, ktorá musí byť vyslaná na útek. To vysvetľuje, prečo je tak často najtmavšie pred úsvitom. Veľkej demonštrácii zvyčajne predchádzajú mučivé myšlienky. Po vyhlásení vysokej duchovnej pravdy spochybňujeme staré presvedčenia v podvedomí a chyba je odhalená, aby sa dala zahasiť. Toto je čas, keď človek musí opakovane tvrdiť pravdu, radovať sa a ďakovať za to, čo už prijal. Skôr ako zavoláš, odpoviem. To znamená, že každý dobrý a dokonalý dar už čaká človeka na svoje uznanie. Človek môže prijať len to, čo sám vidí, že dostáva. Synom Izraela bolo povedané, že môžu mať celú krajinu, ktorú uvidia. To platí o každom mužovi. Má iba zem vo svojej vlastnej mentálnej vízii. Každá veľká práca, každý veľký úspech sa prejavil držaním sa vízie a často tesne pred veľkým úspechom prichádza zjavné zlyhanie a skľúčenosť. Keď deti Izraela dorazili do zasľúbenej zeme, báli sa tam vstúpiť, pretože hovorili, že je plná obrov, ktorý núti mať pocit, ako by boli kobylkami. A tam sme videli obrov a boli sme vo vlastných očiach ako kobylky. Toto je skúsenosť takmer každého. Kto však pozná duchovný zákon, neruší ho vzhľad a raduje sa, kým je ešte v zajatí. To znamená, že sa musíte držať svojej vízie a ďakovať za to, že ste dosiahli to, čo ste chceli. Ešte predtým, než sa to stalo. Ježiš nám dáva úžasný príklad. Svojim učeníkom povedal: nehovorte, že sú ešte 4 mesiace a potom príde žatva. Hľa, hovorím vám, pozdvihnite oči a pozrite sa na polia, lebo sú už zrelé na žatvu. Jeho jasná vízia prenikla do sveta hmoty a jasne videl svet 4. dimenzie, veci také, aké v skutočnosti sú, dokonalé a úplné v božskej mysli. Takto človek musí vždy držať víziu konca svojej cesty a požadovať prejav toho, čo už prijal. Môže to byť jeho dokonalé zdravie, láska, zásoba, sebavyjadrenie, domov alebo priatelia. Všetko sú to hotové a dokonalé nápady zaregistrované v božskej mysli, vlastnej nadvedomej mysli človeka, a preto musia prísť cez neho a nie k nemu.